robíš? Chcel som sa si zahrať hokej, ale nikde sa nedá zahrať, rozumieš? Zavolajme Štefanovi. Ahoj Štefan. Ahoj Boris. Chcel by som sa ťa opýtať, že či nie je niekde otvorený štadión. To neviem. Bol som na Hlinisku. Naozaj? Bol som na Hornáde, bol som na Malej Ploche. A nikde nie je? Nemôžeš už konečne zariadiť ten hokej? Neboj sa, Boris, hokej bude. Milí priatelia, vidíme sa 25. januára v sobotu o 10. v našom chráme. Zahráme si spolu hokej, porozprávame sa, stretneme sa, stavíme spolu čas a tešíme sa na vás všetci.